Sprchový panel je dnes synonymom modernosti, funkčnosti a spoľahlivosti. Ide o zariadenie, ktoré spája niekoľko funkcií. Môže mať dízy na hydromasáž, dažďovú sprchovú hlavicu, ručnú sprchovú hlavicu alebo termostat. V dnešnom videu zo série Renovujte z Mercury ukážeme, že montáž sprchového panela nie je veľmi komplikovaná, ale vyžaduje presnosť a základnú znalosť hydrauliky. Na začiatok budeme potrebovať vrtačku s vrtákmi na obklady, hmoždinky a skrutky na montáž, vodováhu, maliarskú pásku, nastaviteľný alebo francúzsky kľúč, teflónovú pásku, sanitárny silikón. Pustíme sa do práce. Uistite sa, že stena, na ktorú chcete panel pripevniť, je rovná a stabilná. Následne ceruzkou označte miesta, kde budú úchyty panela. Na tento účel použite šablónu alebo rozmery z návodu. Keď máme miesta pre úchyty označené, nalepte na miesta vrtania maliarskú pásku, zabráni to praskaniu obkladov. Vyvrtajte otvory na hmoždinky pomocou vrtáka vhodného na materiál steny. Vložte hmoždinky a priskrutkujte montážne úchyty alebo lištu, ak je panel na ňu upevnený. Panel má zvyčajne dva prívody, teplú a studenú vodu. Použite teflónovú pásku na utesnenie spojov, potom pripojte flexibilné hadice z panela k prívodom v stene alebo k uhlovým ventilom. Jemne dotiahnite kľúčom a skontrolujte, či sú spojenia tesné. Ďalším krokom je montáž panela podľa návodu. Zvyčajne stačí zavesiť ho na predtým pripevnené háky alebo vodiace lišty. Skontrolujte, či je panel stabilný a či rovno prilieha k stene. Jedným z posledných krokov je montáž hadice s ručnou sprchovou hlavicou, ktorú priskrutkujete na predtým pripravené pripojenie. Otvorte ventily vody a skontrolujte všetky spoje a funkčnosť panela. Ak panel pevne prilieha k stene, môžete okraje utesniť sanitárnym silikónom, aby voda neprenikala za panel. Montáž sprchového panela je hotová. Pozrite sa, ako vyzerá. Zoznam produktov a nástrojov použitých vo videu nájdete v popise. Ak sa vám tento návod páčil, dajte nám like a napíšte do komentára, čo by ste chceli vidieť v ďalšom videu.